Kúpiť si byt stále nie je jednoduchá záležitosť. Sú proste drahé. Občas ale počúvam slova mladých o tom, ako nám pred rokmi bolo dobre, pretože byty boli dostupnejšie. Je to ale pravda? Skúsime to rozobrať v dnešnej relácii Ide o peniaze. Mojím hostom je Pavel Škriniar, analytik spoločnosti Swiss Live Select. Dobrý deň. Povedzme si najskôr na úvod, prečo Slováci tak radi vlastnia nehnuteľnosti? Možno, že hľadáme nejakú istotu, nejaké bezpečie. Možno je to jedna z tých základných životných potrieb, že chceme mať pocit istoty, že sa máme kam vrátiť. Tak možno to je ten dôvod, že prečo hľadáme niečo, čo vlastníme, aby nám to nikto iný nemohol zobrať, aby nám nemohol povedať, že zajtra odíď a hľadaj si nejaké iné miesto na bývanie. Vieme vlastne povedať v tej histórii samostatného Slovenska, kedy bolo najvýhodnejšie kúpiť si byt? Tak doteraz to vychádza tak, že okrem roku 2008, kedy došlo k dosť výraznému poklesu cien nehnuteľností sa ten byt naozaj oplatil kúpiť vždy. A v podstate v konečnom dôsledku aj v tom roku 2008, lebo keď ste vydržali tých pár rokov, kým sa tie ceny vrátili na tie úrovne, z ktorých klesli, tak sa vám to oplatilo aj v tom roku 2008. Ja keď som si bral prvý úver na bývanie, ešte neexistovali hypotéky, to znamená, bolo to veľmi dávno, tak úrokové sadzby boli okolo 14 potom to kleslo na takých štandardných 7, kým sme sa dostali niekde nižšie. Teraz už nemusíme hovoriť tie čísla, lebo ich dobre poznáme. Čo vlastne urobí s pôžičkou a s úverom a úroková sadzba a preplatenosť toho úveru? No keď sa mám pozrieť do tej minulosti o tých 13 14 úrokových sadzieb na hypotékach, tak v tom čase ešte aj tú hypotéku nebolo možné získať pre každého človeka. Jednoducho potrebovali ste byť už v tej finančnej inštitúcii, ktorá takéto niečo umožnila, alebo nejakým spôsobom sa zapáčiť danej finančnej inštitúcii, aby ste mohli takúto pôžičku získať. Potom prišli na rad nižšie níž, úročené hypotéky, ale zároveň aj s možnosťou štátneho príspevku, takže tie úroky tých 6-7% síce boli, ale to bolo po zohľadnení štátneho príspevku. Až počas, po keď banky začali poskytovať hypotéky širšej mase, to znamená, že už mali skúsenosti s poskytovaním hypoték, tak aj tie sadzby potom začali klesať, lebo už začal byť ten konkurenčný boj, došlo v podstate aj k zmene vlády a nejakej ustalenie politickej situácie a na finančnom trhu, takže tie úrokové sazby postupom času začali klesať, lebo to riziko pre banky nebolo také vysoké. No a čo to znamená, že kupujeme si byta, alebo teda nehnuteľnosť na úver, znamená to toľko, že požičiame si peniaze, ktoré nemáme a za to, že sme si ich požičali, budeme niekomu platiť. Je to v podstate ako prenájom peňazí, takže v končnom dôsledku vždy ten úver preplatíme, ale na druhej strane tá nehnuteľnosť stúpa na cene. Ide o to, či na úrokoch zaplatíme viac alebo menej, ako nám rastie cena nehnuteľnosti. To teraz sa ukázalo, že tá nehnuteľnosť rástla rýchlejšie, ako sme my preplácali úvery. Ktorý faktor pri kúpe bytu je vlastne najdôležitejší? Je to cena bytu alebo výška úrokovej sadzby, keďže si musíme požičať? Alebo napríklad podiel splátky na príjme? Uver si najprv musíme vedieť dovoliť splácať, to znamená, ten podiel splátky na príjme nemôže byť vysoký. Dneska je to už ohraničné nariadením Národnej banky Slovenska, takže nie môže sa zadlžiť nad pomery. V minulosti to tak nebolo. No a druhou vecou je samozrejme aj tá úroková sadzba, ktorá mi hovorí, o koľko preplatím celý ten úver. A je výhodnejšie samozrejme nižšiu úrokovú sadzbu ako vyššiu ale tak či tak tá úroková sadzba je výsledkom situácie na finančnom trhu a mojej vlastnej bonity ako dlžníka. Čiže čím som bonitnejší, tým je tá úroková sadzba nižšia. A naopak, keď mám riziko, že nebudem splácať, tak je to nadcenené práve tej výške úrokovej sadby, takže bude vyššia. Čo je dôležitejšie? dôležitejšie Najdôležitejšia kombinácia tohoto celého to znamená zbytočne sa budem snažiť preplatiť úver čo najmenej, to znamená taká skracovací splatnosť ak si nebude môcť dovoliť tú splátku. Ja som skôr toho názoru, že lepšie je mať nízku splátku, aj keď bude vyššia preplatenosť, ale dôležitá pre mňa je tá rezerva, ktorú mám popri splácaní na bežný život alebo na dlhodobé sporenie, aby som si vytvoril nejakú finančnú rezervu, ktorú by som mohol použiť v prípade nejakých finančných problémov. Máme tri rastové faktory. Rast cien nehnuteľnosti, rast priemernej mzdy a aktuálne aj rast úrokových sadzieb na hypotékach, ako to všetko dať dokopy? No, keď uvažujem nad tým, že by som si kúpil vnehnuteľnosť, v ktoré by som býval, tak by som nemal dlho uvažovať, pretože je to jedna z tých základných životných potrieb každého človeka, mať kde bývať, aby som sa mal po zamestnaní alebo podnikaní kam vrátiť, aby som mal v podstate nejaké hniezdo, z ktorého môžem vyletieť každý deň za získavaním príjmu, či už na splátku úveru alebo na akékoľvek životné potreby. Takže to bývanie ako také je dôležité. Nevidím dôvod na to, aby som čakal rok, dva, či sa situácia nezlepší v môj prospech, či ceny nehnuteľnosti neklesnú, lebo neviem, čo sa môže stať za tie jeden, 2 roky. Takže keď chcem bývať, nemám veľmi dlho čo uvažovať, mám kúpiť tú nehnuteľnosť a či sa to vyplatilo alebo nie, ukáže až čas, jednoducho nevyberieme si. Oplatí sa vlastne kupovať byt, to je Najčastejšia otázka dnešných mladých ľudí, ktorí štartujú svoj život. Ak mám zamestnanie, alebo teda zdroj príjmu v lokalite, kde si hľadám to bývanie a ne neočakávam, že by sa mi tento zdroj príjmu presúval do inej lokality, tak si mám kúpiť tú nehnuteľnosť. Naopak, keď očakávam, že sa mi zdroj príjmu bude meniť, to znamená, že či už v rámci jedného mesta, alebo aj v rámci viacerých miest, nebo aj krajín, tak je výhodnejšie zase ísť do podnajmu, kde nie sme viazaní to nehnuteľnosťou. Lebo vlastne nehnuteľnosť znamená nielen mať sa kam vrátiť, ale sú to aj nejaké náklady spojené s vlastníctvom nehnuteľnosti. Čo majú robiť ľudia, ktorí najmä vo veľkých mestách možno ani nemajú problém tak s výškou splátky toho úveru, ale úver nedostanú, respektíve nedostanú toľko, koľko stojí byt, lebo dostanú maximálne 100 tisíc, ale byt v Bratislave už aj tie menšie sa začínajú na cenách 130, 140, 150 tisíc. Čo by ste im poradili? Ťažko je radiť takémuto človeku, lebo nepoznáme tú konkrétnu situáciu, ale keď sa pozrieme na to, že ako sa žije v západných krajinách, tak tam nie je nič výnimočné, že ľudia cestujú aj hodinu autom po diálnici do práce. Čiže z toho pohľadu slovenských vzdialeností by som povedal, že ľudia môžu do Bratislavy dochádzať aj z Nitry, z Trnavy, z Piešťan alebo okolitých obcí. Takže netreba sa zameriavať výlučne na nehnuteľnosti v Bratislave z tohto pohľadu, ale tie nehnuteľnosti sú všade dostupné, kde v podstate ide tá dielnica. Už dlhší čas sledujeme rast úrokových sadzieb na hypotékach. Čo to podľa vás môže urobiť s cenami nehnuteľností? Hypotéky umožňujú kupovať nehnuteľnosti. To znamená, keď je dostupná hypotéka, môžem si dovoliť kúpiť drahšiu nehnuteľnosť. Ako náhle tá hypotéka dostupná nie je, už tú drahšiu nehnuteľnosť si kúpiť nebudem môcť dovoliť. To znamená, tí predávajúci budú mať menej záujemcov a možno niekto nebude mať ani jedného pri tej cene, ktorú nastavil. Takže bude musieť ísť tou cenou nižšie. Ide o to, že koľko ľudia kupujú nehnuteľnosti na úver a koľko kupujú za svoje úspory.